vážené matičiarky, vážení matičiari, vážení sympatizanti, vážení prítomní. Zišli sme sa tu na Žarnovickom cintoríne pri hrobe Karla Bielka práve dnes, 25. novembra, aby sme si pripomenuli 77. výročie jeho úmrtia. Áno, práve dnes je to 77 rokov od smrti Karola Bieleka, slovenského pedagóga, publicistu, spisovateľa a prvého slovenského školského inšpektora. To by bolo povedané tak celkom stručne. Pre niektorých sa však natíska otázka, kto to vlastne bol. V nasledujúcich vetách sa budem snažiť všetkým vám tu prítomným to aspoň stručnosti pripomenúť. Narodil sa 15. januára 1857 v obci Lutiši, nedaleko Žiliny, ale 55 rokov života pôsobil v našom regióne. Z toho 38 rokov bol učiteľom, organistom i požmajstrom v Trubíne, dnes obec Loučica Trubín pri Žiari nad Hronom. Bolo to v čase, kedy po likvidácii Matice slovenskej sa svetlé obdobie Štefana Mojzesa končilo tým, že už ani na pohrebe tohto biskupa sa nesmela používať slovenčina, slovenské školstvo bolo zákonne likvidované. Už ako 23-ročný publikoval, počas celého života neustále študoval diela svetových pedagógov, ich teóriu tvorivo aplikoval na konkrétne domáce pomery, kde využíval osobné skúsenosti skvelého učiteľa i neskôr zostavoval učebnice pre žiakov, písal hry, verše, metodické pomôcky pre učiteľov, prekladal z nemčiny a češtiny, do ktorej bol v roku 1919 poverený vedením pre celú Tekovskú, to znamená od Kremnice a Levice. Učiteľom sa často pomníky nestávajú, iba ak zostanú v srdciach tých žiakov. V príhovore pri odhaľovaní tabule učiteľ Ivanič, respektíve vtedajší riaditeľ školy Loučice Trubíne, ktorá nesie meno Karola Bieleka, okrem iného povedal. Tiež by táto tabula našej i budúcej generácii pripomínala nielen zásluhy Karola Bieleka, ale stal by sa i vzorom našej pedagogickej obci, tak, ako ním bol aj za svojho života. Jeho návšteva v škole bola, ako by prišiel starostlivý otec. Miloval deti, ctil si učiteľov, kládol im na srdce využívať hru a individualitu detí mal prirodzenú autoritu. Napriek tomu, ako zástupca škôl dozorstvu po boku Prica usilovne pracoval, aj keď už zväčša len popoludní. Snáď bez nasadenia možno povedať, že bol priekopníkom humanizácie školstva, jeden zo vzácnych pilierov slovenskej pedagogiky. Stručne za neho hovorí i dnes jeho múdre životné motto. Čo zmôže veľa vedomia bez svedomia? Vážení prítomní, mene miestneho odboru Matice slovenskej i mesta Žarnovica vám všetkým úprimne ďakujem, že ste si našli čas a prišli na dnešnú spomienku pri príležitosti 77. výročia úmrtia Karola Bieleka, slovenského pedagóga, publicistu, spisovateľa a prvého slovenského školského inšpektora. Úctu teraz prejavíme položením venca, zapálením sviečok a následnou chvíľkou ticha. Hory, ešte máme dva. Tam by... Tam to porychtuje. Ešte hrtie. Máš, sme potrebovali. A jeden aj... Podarí, ak nám to nepadne. Janko, čo povieš? Dobre to bude, dobre. Dobre by bolo, lenže... To by bolo, aj čo?
to s tým. Ja si šál nezapálim. Dobre. Čakaj, reka, nie mláka. Nejde. Ti ruku opálim. Neboj sa. Ja tak to. Dobrý.